Thank you. Ahojte všetci. Budeme mať tak netradične v slovenčine dnes. Sárku vám chcem predstaviť skôr pre tých mladších, ktorí nepoznáte. Bývala majsterka slovenská, reprezentantka juniorská, trošku limitovala zranenie, keď bola v juniorke tak ako vy, ale stále vedela potrapiť aj tie najlepšie hráčky, čiže má určité skúsenosti samozrejme s badmintonom a rozhodla sa pokračovať v tom badmintone trošku iným spôsobom ako herným, vrcholovo herným, a rozhodla sa študovať v Liverpoole, to vám povie Sárka, sa predstaví Sára respektíve. Sárka bola, keď bola malá. Sára sa vám predstaví, čo robí, kde robí, to by som strieľal z brucha, ale vo všeobecnosti vlastne sa venuje štúdiu psychológie športu na univerzite. Verím, že vás obohatí svojou prezentáciou. Ja sa na to veľmi teším. Ozaj je to, keď mám tak stručnosti povedať 4 vety o Sare, tak veľmi, veľmi zodpovedná, s obrovskou dávkou prístupu stále volá. A myslím si, že nepoviem až tak vedľa, keď poviem, že je vysoko inteligentná. Tak by som to charakterizoval. Šikulka, teším sa na to, Sari, má slovo. Ešte takto, že tá celý ten blok mal by byť o motivácii v športe pretavenom na badminton a bude tam trošku interaktívnej časti, takže by som vás chcel poprosiť, aby tá interaktívna časť bola ozaj interaktívna, aby ste boli aktívni, hej, keď to bude vyžadovať nejaký ten blok, aby sme si nemlčali. Čokoľvek sa pýtajte, otázky, Sara už to bude riadiť a budem tichučko načúvať, dobre? Keby trebalo pomôcť, som tu stále online, dobre? Dobre. OK, Sari, má slovo. Ďakujem, takže idem zdieľať obrazovku. Dobre, vidíte v pohode všetci? Ja áno. OK, dobré. Dobre, takže dostala som túto príležitosť, že vám môžem niečo povedať ohľadom toho, čo študujem, čomu sa venujem. No a vlastne spolu s Judith sme vybrali túto tému, keďže je to veľmi aktuálna téma teraz pre vás ako športovcov, čo sa týka motivácie. Čiže bude to taký teoretický webinár, ale už ako Tibor povedal, tak budú tam aj nejaké interaktívne veci, aby ste sa mohli zapojiť a aby sme vlastne videli, možno či tomu rozumiete, a v podstate, aby to bolo pre vás také viacej interaktívne. Takže na začiatok by som vám chcela povedať niečo o mne, aj keď sa asi v podstate všetci poznáme, ale čo sa týka toho, čo študujem, tak vlastne momentálne som v Liverpoole na Liverpool John Morris University a momentálne som v 3. ročníku bakalárskeho stupňa, kde študujem odbor Applied Sports Psychology, čiže aplikovaná športová psychológia. A vlastne momentálne súčasť môjho odboru je aj prax, kde pracujem s športovcami, ktorí sú z klubu City of Liverpool Trampoline Gymnastics Academy, čiže vlastne to je taký klub gymnastov, ktorí vlastne, viete, ten šport, kde gymnasti skáču na trampolíne, robia rôzne salta, no a vlastne momentálne som tam na praxi, ktorá keby nebola korona, tak by vyzerala tak, že by som tam chodila k ním do klubu a vlastne by sme im prezentovala nejaký workshop, čiže niečo také podobné, ako robím teraz vám, akurát, že by to bolo osobne. Akurát, že keďže je to korona a nedá sa to robiť, tak momentálne naša prax vyzerá tak, že robíme online a pripravujeme pre nich teraz takú infografiku, ktorá je vlastne v podstate niečo veľmi podobné ako to, o čom bude tento webinár, pretože motivácia je teraz taká hlavná téma pre všetkých športovcov. Čiže vlastne momentálne pripravujem takú infografiku pre športovcov tu z takého lokálneho klubu. No a ešte chcem tak spomenúť, že stále som študentka, čiže nie som ešte žiadna oficiálna registrovaná psychologička, takže ak by som nevedela niečo odpovedať na vaše otázky, tak sa ospravedlňujem dopredu, ale určite si to budem sa snažiť zistiť a prípadne vám odpovedať, ak by som niečo nevedela. No a vlastne, keď sa už
prejdeme k tej športovej psychológii, tak mi sa často stáva, že keď ľuďom poviem, že študujem športovú psychológiu, tak vlastne nikto netuší, čo je vlastne toho význam. Že keď sa niekomu poviem, že študujem športovú psychológiu, tak väčšinou ľudia reagujú tak, že OK, zaujímavé, ale čo by si chcela robiť ďalej s tým? A keď im poviem, že no, chcela by som byť asi športová psychologička, tak to už vôbec nevedia predstaviť, že čo vlastne nejaký taký človek môže robiť, čo je jeho význam. No a takú otázku, na ktorú som sa aj zamýšľala, je, že či by sme mali trénovať náš mozog tak, ako trénujeme naše svaly. Pretože ja si určite myslím, že áno, ale myslím si, že u väčšiny športovcov svaly sa trénujú oveľa viac ako mozog. Takisto viacej ľudí sa tomu venuje. Čiže keď si zoberiete tú fyzickú stránku, čiže to na tie svaly, vlastne kondičku, tak venuje sa tomu tréner, venuje sa tomu nejaký kondičný tréner, môže to byť nejaký výživový poradca. A v podstate väčšina tých vašich tréningov je zameraná na nejakú fyzickú prípravu, ale zároveň na druhej strane síce náš mozog je to, čo ovplyvňuje všetky naše zmýšľania, naše pohyby, tak sa tomu dáva veľmi, veľmi málo pozornosti. Aspoň ja si to tak osobne myslím. Aj keď napríklad vidíme také rozdiely napríklad medzi Slovenskom a medzi tu na Anglickom, že tu na už to začína byť celkom viacej bežné, že ľudia, ktorých poznám, čo študujú tento odbor, ktorý ja, tak už nie je pre nich veľmi ťažké si nájsť prácu, pretože veľa klubov začína spolupracovať so športovými psychológmi a veľa klubov začína poznať vlastne význam tohto celého. No a vlastne, ako som spomínala, že toto bude trošku interaktívne, tak neviem, či poznáte túto aplikáciu. Je to v podstate taká, je to aplikácia, je to aj webová stránka. A teraz, keby ste mohli, tak by som vás poprosila, aby ste sa prihlasili, aby ste išli buď cez mobil alebo na počítači, ako vám to vyhovuje, na stránku www.vevox.com. A tam vlastne na pravej strane je také tlačítko, že join meeting a zadáte tam týchto 9 čísel. No a vlastne teraz na začiatok by tam iba taká úvodná otázka, aby ste sa s tým oboznámili, že ako to funguje, a počas toho ďalej tam budú ešte ďalšie 3 otázky, ktoré potom už budú také dôležitejšie. Čiže teraz keby som mohol poprosiť, aby ste išli na tú web stránku a ja to vlastne aj uvidím, že koľko ľudí sa tam momentálne prihlásilo. Nechám vám tu na toto číslo, aby ste sa mohli prihlásiť. Chcem iba zdôrazniť, že všetko je to anonymné, čiže nikto neuvidí vaše odpovede, ani ja ich neuvidím, ani vy navzájom neuvidíte, kto čo povedal, čiže sa nemusíte báť sa nejako zúčastniť a hoci to, čo vám napadne, môžete povedať, nikto nebude vedieť, kto povedal čo. Takže sa prosím, skúste pripojiť na tomto číslo. Ak vám niečo nešlo, tak kľudne sa ma spýtajte, ak by ste mali nejaký problém sa pripojiť. A vlastne, keď už tam budete, tak ja potom spustím tú prvú otázku, aby ste si mohli vyskúšať, že ako to funguje. Dobre, vidím, že 11 ľudí sa už pripojilo. Ešte niekto, kto sa pripája? Ešte počkám chvíľu. No, to už sme asi skoro všetci. Neviem presne, koľko je nás spolu. Dobre, 13. Ak sa ešte niekto pripája, tak kľudne. A ja otvorím tú prvú otázku. Čiže mali by ste teraz vidieť otázku, že čo ti napadne, keď sa povie športová psychológia? V podstate toto je iba taká cvičná otázka, o nič nejde naozaj. Môžete napísať čokoľvek a vlastne môže to byť nejaká stratégia, nejaká oblasť, ktorému sa venuje napríklad niečo ako motivácia, to je dnešnou témou. Čiže hoci čo vám napadne, môžete odoslať aj viacej odpovedí. A vlastne potom vám budem zdieľať tie odpovede a uvidíme, že aké máte nejaké predstavy o tom a čo si väčšinou ľudia myslia. Dobre, vidím už nejaké odpovede, že tu prichádzajú. Dobre, možno skúste nejakú oblasť, ktorej by sa mohla venovať, niečo ako motivácia, ale nejaké iné oblasti z
do života športovcov, niečo možno, čím by ste vy chceli pomôcť, alebo niečo také? Skúste možno tak niečo špecifickejšie. Dobre, takže mám už celkom veľa odpovedí. Neviem, či ešte niekto hlasuje, ale už to asi môžem zastaviť. Dobre, teraz budem musieť zdieľať moju obrazovku, pretože vám to, myslím si, že neukáže výsledky. Takže iba sekunda, si prepnem obrazovku. Dobre, vidíte teraz túto obrazovku, kde sú výsledky? Iba niekto, keď mi môže dať like, alebo hej, díky. No, ano. Takže vlastne tie veci, ktoré sú s väčším písmom, tak to znamená, že viacej ľudí to povedalo. No a vlastne vidíte tu na rôzne veci, ktoré vám napadli, môžeme si to tak iba rýchlo prejsť. Čiže vlastne väčšinou sú to nejaké myšlienky, zmyšľanie, emócie, hlava, výkon, športovci, disciplína, že rieši problémy, že sa sústredí mentálna sila a samozrejme všetko sú to správne odpovede. Aj stres je veľmi dobrý bod, pretože naozaj je to jedna z hlavných takých domen, ktorým sa venuje. Je ako zvládať stres a nejakú úzkosť a takéto veci. Takže super, ďakujem za vašu účasť a potom sa ešte vrátim na túto aplikáciu s ďalšími otázkami. Ale teraz by som sa vrátila k prezentácii. OK, takže ja som tu tiež dala ešte nejaké také oblasti, ktorým sa venuje, aby som to mohla viacej priblížiť. Čiže nie sú tu spomenuté všetky, je ich tu spomenutých možno také hlavné, ktoré mi hneď napadli, keď som si toto predstavovala a dala som vám tu názvy v slovenčine aj v angličtine z toho dôvodu, že vlastne väčšina toho research, vlastne tých informácií je vlastne v angličtine, čiže keď niekde budete čítať nejaký článok o športovej psychológii alebo nejakých týchto veciach, tak pravdepodobne to bude v angličtine. Čiže som vám dala tie názvy slovenčine aj v angličtine, aby ste to vedeli porovnať a možno sa tak zoznámiť s tými pojmami. Čiže tu vidíte nejaké veci, ktorým sa venuje, to sú také hlavné oblasti, ako som povedala, čo mi hneď napadli. No a myslím si, že už sa môžeme posunúť na dnešnú tému, ktorú je motivácia. A teda som si pre vás pripravila také tri hlavné teórie motivácie, ktoré boli postupne vyvíjane. Začneme takou najstaršou a potom sa približím k takým novším a vlastne viacej času. Najviac času venujem tej najnovšej. Tu prvú a tú druhú si iba tak prejdeme, aby ste videli nejaké rôzne teórie, ako vlastne vedci pristupovali k motivácii a ako sa ľudia možno rozlišujú na základe ich motivácie. Takže prvou takou dôležitou teóriou, ktorá, ako vidíte, bola už veľmi dosť dávno prezentovaná v roku 1974, je akási teória o potrebe úspechu. Čiže na základe tejto teórie sa ľudia na základe individuálnych vlastností a situačných faktorov delia na dva typy. Čiže dala som mi také príklady v podstate športové, čiže títo ľudia sú buď motivovaní dosiahnuť úspech, alebo motivovaní vyhnúť sa prehre. Čiže to sú také základné dva typy a naozaj je medzi tým veľmi veľký rozdiel, či niekto motivovaný vyhrať alebo vyhnúť sa prehre. No a vlastne, keď si prejdeme tento prvý typ ľudí, tí, ktorí sú motivovaní dosiahnuť úspech, tak vidíme, že majú radi výzvy, neboja sa riskovať a napríklad, ak prehrajú, tak to berú iba nejaký prostriedok k zlepšeniu a tá prehra ich trápi len dočasne. Čiže nemyslia na to príliš a nedajú sa tým veľmi dlhodobo ovplyvniť. Vedia si zároveň zachovať pokoj vo vypetých situáciách a mieria vysoko. Čiže majú vysoké ciele, vysoké ambície a pre trénerov sú takisto ideálni na také dlhodobé trénovanie a zároveň sa zlepšujú tak, že vítajú spätnú väzbu a dosť to oceňujú. Na druhej strane, však ľudia, ktorí sú motivovaní vyhnúť sa prehre, tak títo ľudia nemajú radi rizika ani výzvy. Ľahko sa vzdávajú, pretože sa nevedia dostať z tej prehry. Čiže ak sa im nepodarí vždy vyhnúť sa prehre, čo sa im samozrejme stále nepodarí,
tak dosť dlho sa tým nechávajú ovplyvniť a dosť dlho sa z toho nevedia dostať. A zároveň v stresujúcich situáciách si nevedia zachovať pokoj a takisto sa v tom športe nemajú až také veľké ambície, pretože s tými ambíciami samozrejme prichádza aj nejaké riziko prehry a zároveň z dlhodobého hľadiska nie sú takí vhodní na trénovanie, keďže nemajú tie také vysoké ambície. A čo sa týka spätnej väzby, tak vlastne sú ľahko demotivovaní zo spätnej väzby. No, tak to je vlastne tak na začiatok, aby ste si možno sa mohli zamyslieť, že do ktorej skupiny skôr spadáte vy, ale viacej sa chcem venovať ďalším typom motivácie. A ďalšou teóriou teda je teória úspechu a cieľa. Je to už taká novšia teória, no v podstate novšia. A táto teória hovorí o tom, že každý z nás má vlastnú predstavu o tom, čo pre neho znamená úspech. Čiže sú opäť dva základné typy ľudí. A prvý typ sú ľudia, ktorí sú orientovaní na zlepšovanie svojich schopností a na druhej strane sú ľudia, ktorí sú orientovaní na ego a na výkon. A dôležité je povedať, že vlastne to, ako sme orientovaní, je jednak ovplyvňované jednotlivcom, čiže našimi osobnými vlastnosťami, ale zároveň je to ovplyvňované aj prostredím. A to sa k tomu ešte vrátim neskôr. No a vlastne tieto dva typy, opäť nejaké charakteristiky, čiže tí ľudia, ktorí sú orientovaní na zlepšovanie svojich schopností, sa neporovnávajú s inými, ale kladú dôraz na zlepšovanie samých seba. Takisto kladú dôraz na učenie a na rozvoj a ich cieľom je vlastne nebyť lepším ako ostatnými, ale v podstate byť lepším ako boli včera. A ten posledný bod, že sú motivovaní vnútorne, tak to je veľmi dôležité a vlastne pri tej nasledujúcej teórii to vysvetlím, že čo to znamená, pretože je to taký typ motivácie, ktorý vlastne podrobnejšie vysvetľuje tá nasledujúca teória. No a na druhej strane sú športovci, ktorí sú orientovaní na ego a na výkon. Čiže v podstate naopak, ako tí prví, oni kladú dôraz na porovnávanie sa s inými. Ich vlastne cieľom je ten výsledok, nie ten proces a kladú dôraz na to, aby boli najlepšími. A vlastne týchto ľudí nie sú motivovaní vnútorne, ale motivujú ich vonkajšie faktory. Čiže sláva, peniaze, uznanie a tak ďalej. No a vlastne potom pri tej ďalšej teórie uvidíte, že ktorá z týchto motivácií je kvalitnejšia a poviem vám aj prečo. No a vlastne výsledné správanie takýchto ľudí, čiže týchto dvoch typov ľudí, je, že tí, ktorí sú orientovaní na zlepšovanie svojich schopností, sú tým pádom prispôsobivejší, vyberajú si náročnejšie úlohy a majú radi výzvy. A pri učení využívajú rôzne efektívne stratégie, a majú prevažne pozitívne emócie, takisto častokrát lepší vzťah so spoluhráčmi a trénerom. A opäť naopak, tí, ktorí sú orientovaní na ego a na výkon, sú menej prispôsobiví, vyberajú si jednoduchšie úlohy a tým pádom, že sa boja zlyhania, tak nemajú radi výzvy, využívajú také jednoduchšie stratégie a vlastne dosť veľký dôraz kladú na sociálny status a na to, čo si o nich myslia ostatní. A teraz možno to bude znieť trochu paradoxne, ale vlastne, pretože možno podľa tohto delenia to vyzerá tak, že tá prvá kategória vlastne, že im nejde vlastne o nejaký výsledok, ide im iba o to, aby sa zlepšovali, zatiaľ čo druhá kategória dáva dôraz na ten výkon, na to, ako dopadnú, čiže možno by to mohlo vyzerať tak, že tí, ktorí kladú dôraz na výkon, tak automaticky budú aj ten výkon mať lepší. Avšak paradoxne, tí hráči, ktorí si cenia proces, zvyčajne dosahujú lepšie výsledky. A to je opäť kvôli tomu, že si vyberajú náročnejšie úlohy, teda sa môžu zlepšovať, majú radi tie výzvy a vlastne sú prispôsobivejší a celkovo v tom takom dlhodobejšom časovom období, tak vlastne oni dosiahnu lepšie výsledky ako tí, ktorí sa tak krátkodobo sústredia na nejaký výkon. No ako som už spomínala, tak vlastne jednotlivec hrá dôležitú úlohu, čiže nejaké naše osobné vlastnosti a predpoklady, ale zároveň aj prostredie. Čiže nie je to tak, že kto z nás je orientovaný tak alebo tak, na základe možno nejakých našich osobných vecí, že nerad prehrávam, tak vlastne som skôr orientovaný na ten výkon, ale to prostredie, v akom sa nachádzame, čiže ak to dám do badmintonu, tak nejaký náš klub hrá dôležitú úlohu a vie ovplyvniť typ orientácie u hráčov. Čiže ak vlastne to prostredie, ten tréner kladie dôraz na to, aby si hráči zlepšovali svoje schopnosti a možno nekladie hneď taký dôležitý dôraz na nejaký výsledok, ale v podstate na tú cestu, na nejaké výzvy a na náročnejšie úlohy, tak vlastne potom sú tí športovci skôr orientovaní tou lepšou cestou. Čiže dôležité vlastne, čo som tým chcela povedať, je, že
dá sa to zmeniť prostredím, v ktorým sa nachádzame, a preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby aj tréneri tomu rozumeli a vedeli, na čo treba klásť dôraz. No a takou hlavnou teóriou, ktorej by som sa dneska chcela najviac venovať, je už v podstate asi taká najnovšia a najviac používanejšia teória v tomto v športovej psychológii a celkovo v takej nejakej fyzickej aktivite a vlastne v týchto štúdiách, a to je teória slobodnej vôle. A teraz vám to ukážem tabuľku, ktorá bude vyzerať veľmi zložito, ale hneď vám to vysvetlím na ďalšej snímke, iba chcem, aby ste si teraz možno na prvý pohľad uvedomili alebo pozreli, že vlastne týka sa to nejakého spektra, ktoré sa na jednej strane je jeden typ motivácie, postupne to spektrum prechádza rôznymi typmi a na druhej strane je nejaká úplne iná motivácia. A keď si pozriete tu nahore, tak vlastne vidíte, že ľava strana sú nejaká kontrolovaná motivácia, čiže kontrolovaná niekým alebo niečím, a zároveň vidíte, že tieto typy motivácie majú takú nižšiu motivačnú kvalitu. Na druhej strane tieto tri typy na pravej strane je to nejaká autonómna motivácia, čiže nejaká motivácia z vlastnej vôle, a opäť ako vidíte, tak tieto majú vyššiu motivačnú kvalitu. No a teraz, keď by som to prejdem od začiatku jednu po druhej, vysvetlím tie typy a dala som tu aj nejaké príklady badmintonové, aby to dávalo trochu zmysel. Čiže keď začnem úplne na tej ľavej strane tohto spektra, čiže je to taká amotivation, to znamená, že žiadna motivácia, to je úplne jednoduché, jednoznačné, netreba tam veľmi nič vysvetľovať. No a keď sa posúdeme o jednu vlastne napravo, tak druhou motiváciou na tomto spektre, stále veľmi v podstate v nízkej motivačnej kvalite, sa nachádza tzv. External regulation. Snažila som sa preložiť tieto typy týchto motivácií, ale nebolo to veľmi dobré. Takže vlastne som ich nechala po anglicky, s tým, že to nemusíme mať na to nejaký slovenský preklad, ale vysvetlím to po slovensky, že čo to presne znamená. Čiže tá external regulation je vlastne vtedy, keď nás niekto alebo niečo núti. Čiže v badmintonovom kontexte by to bolo to, že hrám badminton, pretože to chcú moji rodičia, môj tréner. Hrám badminton, pretože musím, pretože ma niekto alebo niečo núti. Keď sa posunieme ďalej, tak ďalším typom je tzv. Interjection. To je vlastne, že sa vyhýbame negatívnemu výsledku, ale stále sme ešte v tej kontrolovanej motivácii, čiže stále v podstate už ma nenúti niekto alebo niečo, ale v podstate sa nútim sám, pretože sa snažím vyhnúť nejakému negatívnemu výsledku. A napríklad to, že chodím na tréningy, lebo viem, že ak nepôjdem, tak sa budem cítiť previnilo. Čiže sa snažím vyhnúť tomu, že sa cítim previnilo, alebo že budem sa na seba hnevať, alebo niečo také. Čiže stále to tá kontrolovaná forma, pretože sa v podstate nútim sám. A ak sa tam už prejdeme do tej druhej polovice, tak to už sú teraz tie autonómne typy motivácie. A prvým typom je tzv. Identification, čiže vtedy ma motivuje nejaký možný pozitívny výsledok. Čiže vidím za tým nejaký benefit, niečo, čo mi môže priniesť niečo fajn, niečo pozitívne, a preto vlastne to robím. Čiže napríklad, že cvičím, pretože chcem byť fit, alebo trénujem, pretože chcem byť dobrým hráčom. Potom ďalším, čiže už skoro vlastne na konci toho spektra, je tzv. Integration. A to je vlastne, keď moja motivácia je nejako integrovaná, čiže v súlade s mojimi osobnosťami a s mojou osobnosťou a s mojimi hodnotami. Čiže opäť, keď to dám do badmintonového kontextu, tak je to to, že hrám badminton, pretože to je to, kým som. Alebo že cvičím, pretože to je súčasť môjho ja. Čiže robím niečo preto, lebo sa to zhoduje s tým, kým som, s nejakými mojimi hodnotami a s nejakými životnými možno cieľmi alebo v podstate s mojou osobnosťou. No a teda to už je taký naozaj, že v podstate všetky tieto tri typy od tej identification, aj tieto nasledujúce dve, už ako vidíme, sú tá vyššia motivačná kvalita, ale na úplnom konci toho spektra je tzv. Intrinsic motivation, a to je vlastne tá vnútorná motivácia, ktorú som už spomínala skôr pri tom inom type motivácie. Čiže tu intrinsic by som preložila ako nejakú vnútornú motiváciu. A vlastne je to tá najčistejšia, tá najlepšia forma motivácie, ktorá pochádza z môjho vnútra. Čiže ideálne to je to, čo by sme chceli dosiahnuť celkovo v badmintone, ale celkovo aj v živote. Čiže čím viacej veci robíme z dôvodu, že sme vnútorne motivovaní, tak
tým vlastne je to pre nás lepšie. Pretože táto motivácia je vlastne, že robím niečo preto, že ma to baví, že si to užívam. Čiže hrám badminton, pretože ma to baví, pretože mi to prináša radosť, pretože si to užívam. Čiže nemám žiadne iné nejaké žiadne iné dôvody, nikto ma nenúti. Nerobím to preto, že hľadám za tým niečo pozitívne, ale robím to iba preto, že chcem. Že to je moja hlavná motivácia, že chcem to robiť. A to je vtedy vlastne taká najčistejšia forma motivácie. A vlastne ďalej v prezentácii aj nejako poviem, že nejaké tipy alebo nejaké rady, ako vlastne by sme mohli premeniť naše možno také nižšie motivačné kvality na ten najlepší typ motivácie. Ale ešte predtým by som chcela, aby ste sa opäť prihlásili. Myslím, že by vás to, že sa nemusíte možno ani znova prihlásiť, že sa to bude, že vlastne, keby ste tam uložení. A mám tam také tri otázky. Jednak preto, aby som videla, či tomu rozumiete, tým rôznym typom. A jednak preto, že si myslím, že sú tam také tri rôzne nejaké príklady, nejaké situácie. A môžete odpovedať, že ako sa cítite motivovaní v tých rôznych situáciách. A opäť zdôrazňujem, že je to anonymné, takže naozaj buďte úprimní, pretože myslím si, že to bude užitočné pre mňa, pre Tibora, pre vás ostatných vidieť, že ako sa možno cítite v rôznych situáciách a aké sú vaše možno, aké typ motivácie u vás prevláda väčšinou. Čiže keď sa opäť pripojíte, no dobre, myslím, že ste pripojení, lebo stále mi tu ukazuje 16 ľudí. Takže teraz, keď otvorím druhú otázku, mali by ste ju vidieť. No, takže myslím, že to vidíte. Myslím, že by to malo byť OK. Čiže druhú otázku je, že aká bola tvoja hlavná motivácia prísť dnes na tento workshop? Čiže nie na niečo iné, konkrétne iba na tento dnešný webinár. A dala som tam v podstate... Otázka znie, že aká je hlavná motivácia, ale tým, že motivácia je komplexná, tak ak by sa niekto nevedel rozhodnúť a má možno nejaké dva hlavné typy, tak môžete vlastne vybrať aj dve možnosti. Čiže ak máte jednu hlavnú, kľudne zaškrtnite jednu. Ak máte viacej, tak môžete dať aj dve. Dve sú maximálny počet. No a vidím tu už 7 odpovedí, tak ešte počkám. Kľudne si to premyslite, lebo naozaj hej, je tam veľa toho, čo treba si prečítať a premyslieť. Dobre, 12 ľudí, tak ešte počkám chvíľu, 13. Dobre, neviem, či ešte niekto hlasuje, ale už asi nie, pretože už... Aha, teraz ešte niekto, OK. Dobre, myslím, že môžem to ukončiť. A teraz by sa vám mali na mobile alebo kde na počítači, neviem, kde to máte otvorené, mali by sa vám priamo ukázať výsledky. Takže vyskúšajme to. Vidíte výsledky? Aj vám sa to zobrazuje? Hej, ďakujem. Dobre. Tibor, neviem, či tu ešte si, ale môžem to aj tebe ukázať, lebo tebe sa to asi nezobrazí. No, takže vlastne... Tu som stál, som tu a vidím, a som aj účastníkom ankiet všetkých. Takže... Tibor, vidíš teraz? Áno, áno, vidím to. Dobre. Dobre, takže vlastne tak prevažuje ten typ motivácie, že som tu, to priniesie nejaký pozitívny výsledok. A vlastne to je, myslím si, že celkom super, pretože je to asi niečo také, čo som očakávala, pretože v podstate... Myslím si, že to je... A vlastne aj ten ďalší typ, že som tu, že pretože je to niečo, s čím sa stotožňujem a čo v živote robím, to vlastne tiež iba počerkuje to, že ste športovci a že vlastne aj toto je nejaká súčasť vášho života.
Zároveň vidím, že nikto tu nie je z donútenia, čo je celkom super. A pár ľudí je tu preto, že asi sa cítia, že by boli na seba nahnevaní, ak by tu neboli, čo je tiež v podstate fajn, pretože možno ste ani nevedeli, že prečo tu musíte byť a či vám tu niečo prinesie, čiže to je v pohode. A niekto je tu preto, že ho to baví, to je super. A dúfam že ho to bude baviť aj naďalej. Takže, dobre, teraz spustím ďalšiu otázku. Dobre, čiže ďalšia otázka, rovnaké možnosti opäť, ale iba odlišná situácia. Čiže aká je vaša hlavná motivácia chodiť na Zoom workouty, ktoré máte z Judith? Čiže to už je také pravidelnejšie, to už možno skôr lepšie sa k tomu viete vyjadriť ako k tomuto webináru, pretože v podstate toto je prvýkrát. Čiže opäť môžete vybrať jednu hlavnú motiváciu, ale môžete vybrať aj dve, ak sú nejaké dva typy, keď to máte narovnako. Dobre, takže kľudne si to premyslite, máte čas. Ešte to nezatváram. Dobre, myslím, že to je všetko. 15 ľudí hlasovalo, takže môžem vám opäť ukázať výsledky. Čiže opäť ako vidíme, tak nikto nechodí na tie workouty, pretože je prinútený, čo je super. Niektorí ľudia chodia, pretože by sa cítili previnilo. Potom ďalej pár ľudí, možno iba jeden človek. No vlastne, však vidíte výsledky, nemusím vám to hovoriť, iba tým som chcela povedať je, že vlastne teraz vidíme, že síce dosť veľa ľudí má tú najlepšiu motiváciu, čo je super, ale dosť veľa ľudí má možno aj tie také nižšie typy motivácie a to je vlastne dôležité preto to vidieť, aby ja a možno Tibor, aby sme videli, že je stále čo zlepšovať a vlastne potom, keď budem hovoriť, ako sa dá zlepšiť tá motivácia, tak myslím si, že to pre vás môže byť prínosné, aby možno to niekomu z vás pomôže, ktorý máte tie nižšie typy motivácie, aby ste si ju potom zlepšili alebo postupne časom sa snažili zlepšiť na to, že chodím tam preto alebo robím niečo preto, že ma to baví. A posledný... Môžem stáviť na sekundu? Jasné. Len ako super, lebo to previnilo môže byť tiež z dvojakého hľadiska, že previnilo, že som necvičil, alebo previnilo, že som len nebol účastníkom, hej? Ak je to previnilo, že som necvičil, tak je to v podstate tiež svojím spôsobom motivácia, že robí, ale tá nižšie formy motivácie, áno. Uh-huh. No hej, skôr som sa tak myslela, hej, že chodím tam preto, či sa zúčastním, že keby som sa nezúčastnil, tak by som sa cítil. Áno, áno. Hej. Je super, super, áno. Hej. Dobre, a ešte posledná teda situácia. Zase otvorím. Čiže posledná otázka. Aká je vaša motivácia hrať badminton vo všeobecnosti? Dobre, no vlastne už asi vidíte výsledky, pretože som si neuvedomila, že zdieľam aj túto obrazovku, ale dobre, čiže zastavím to. No a myslím si, že toto je celkom super výsledok, pretože vlastne drvivá väčšina z vás má tie dva najlepšie typy motivácie. Možno niektoré ste zahlasovali za obidve, pretože naozaj
motivácia je komplexná a častokrát nemáme iba jeden typ motivácie, ale máme ich viacej. Čiže môžete mať kľudne obidva typy, že je to súčasť toho, kým som a zároveň to robím, pretože ma to baví. Čiže myslím si, že toto je celkom super. A zároveň aj tí z vás, ktorým to prináša niečo pozitívne, možno ste tiež vybrali iba túto možnosť alebo v kombinácii s nejakou inou. Čiže ďakujem, že ste sa zapojili. A teraz by som sa vrátila naspäť k prezentácii. Dobre, čiže vlastne keď som spomenula, že táto vnútorná motivácia je tým najlepším typom, tak ako je možné ju dosiahnuť? Chcela by som teraz vám povedať nejaké také typy, čo sa dá spraviť. Čiže v podstate od narodenia sme prirodzene vnútorne motivovaní. Čiže keď sme deti, tak robíme veci, ktoré nás bavia a máme tú takú motiváciu, že robíme veci, ktoré nám prinášajú radosť. Avšak udržanie si tohto typu motivácie si vyžaduje vyhovujúce podmienky do dospelosti, pretože čím sme starší, tým menej nás niektoré veci bavia, ako nás možno kedysi bavili. A vlastne na to, aby tieto podmienky boli splnené, tak sú také tri psychologické potreby, ktoré boli identifikované, aby musia byť teda splnené. Čiže prvá potreba je tzv. Competence, čiže je to nejaká kompetencia a schopnosť niečo robiť. Čiže že sa cítim kompetentný a mám schopnosť vlastne, že som schopný niečo vykonávať. Ja to ďalej rozoberiem v ďalšom slajde. Tá druhá potreba je tzv. Relatedness, čiže to je nejaký taký sociálny prvok. Čiže je to nejaký pocit, že k niekomu patrím, že to možno robím s nejakými ľuďmi, cítim sa, že nie som v tom sám, že sa cítim nejaký prepojený. Čiže je to nejaký sociálny prvok. A poslednou psychologickou potrebou je tzv. Nejaká autonomia vlastne. Čiže to, že som slobodný a že to, čo robím, mám v tom nejakú možnosť voľby. Čiže nie je to všetko nejaké naprogramované, ale mám v tom aj nejaké vlastné slovo a môžem si možno nejako ovplyvniť to, čo robím a aspoň čiastočne som nejaký nezávislý v tom. No a ešte predtým, ako to viacej vysvetlím, tak ešte by som chcela spomenúť také poznatky zo skorších vedeckých výskumov, ktoré vlastne sú ohľadom týchto troch typov. Čiže ohľadom tej prvej competence, tak vlastne pozitívna spätná v tomto experimente, ktorý bol vykonaný, pozitívna spätná väzba zvýšila vnútornú motiváciu, zatiaľ čo negatívna ju znížila. Čiže tu vidíme tú dôležitosť tej pozitívnej spätnej väzby s hľadom ku vnútornej motivácii. Ďalej, keď ideme ku tej druhej potrebe, k tej relatedness, tak vlastne deti, ktoré vykonávali, opäť nejaký experiment sa konal, a deti, ktoré vykonávali zaujímavú činnosť, avšak, čiže tá činnosť ich bavila, avšak boli ignorované dospelým človekom, ktorý na nich dával pozor, vykazovali nízku vnútornú motiváciu. Čiže tam sa opäť dokazuje tá dôležitosť tejto potreby, aby ten človek sa cítil nejako prepojený s ostatnými, cítil sa, že niekomu na ňom záleží, alebo že vlastne nie je ignorovaný ľuďmi. No a tou poslednou, vlastne opäť nejaký taký poznatok k tej autonomii, je, že vlastne keď ľudia robili niečo, čo vlastne prirodzene k čomu boli vnútorne motivovaní, ale postupne časom niekto im za to navrhol nejaké finančné odmeny, tak vlastne tieto finančné odmeny oslabili tú vnútornú motiváciu. Čiže vlastne ich hlavnou novou motiváciou sa stalo to niečo také externé, to vonkajšie, a tá vnútorná motivácia už nebola taká silná. No a vlastne keď si to dáme do aktuálnej situácie a vlastne do badmintonu, tak tu som dal nejaké také možno tipy alebo veci, ako vlastne by sme mohli využiť tieto psychologické potreby. Čiže keď začnem to prvou, tou kompetentnosťou alebo schopnosťou, tak dôležité je mať nastavený tréning, beh, workout, hoci čo robíte na správnu úroveň, aby to nebolo ani príliš ťažké, ani príliš jednoduché. Zároveň je dôležité rozumieť tomu, čo robím. Čiže v čom konkrétne mi pomôže toto cvičenie, aký to má pre mňa význam. Takisto je dôležitá variabilita tréningu, aby tá naša kompetentnosť nebola iba o tom, že áno, viem to robiť, viem, ako sa to robí, ale je to v podstate stále to isté a tým ma to nejak prestáva baviť. To vlastne sa dá nejako dosiahnuť tými novými prvkami a učením sa nových vecí. Čo sa týka tej druhej potreby, toho sociálneho kontextu, tak si uvedomujem, že momentálne je ťažké to naplniť, pretože samozrejme v tejto situácii, ale viem, že už ako robíte tie veci, že máte tréningy cez Zoom,
tak to je určite dobrým spôsobom, ako nejako sa snažiť dosiahnuť ten sociálny kontext, ten pocit, že ku niekomu patrím, tej spolupatričnosti, že nie som na tom sám, nie som v tom sám. Zároveň možno takým ďalším typom, čo by sa dalo spraviť, je mať nejakú challenge cez nejakú aplikáciu. Niečo, kde opäť, síce iba virtuálne, keďže teraz sa inak nedá, ale opäť sa nejako porovnávate s nejakými inými ľuďmi. Čiže opäť sa cítite, že ste nejakým súčasťou nejakej skupiny, síce iba virtuálne, ale máte napríklad nejakú bežeckú alebo nejakú inú challenge. Tak vlastne by sa tiež dať sa naplniť aj ten sociálny kontext. No a vlastne, ako som spomínala na tom minulom slajde, čo bol ten experiment, že dospelý ignoroval tie deti, tak vlastne veľmi dôležité je aj, aby tí športovci cítili pozornosť od trénera, možno od ostatných spoluhráčov. Čiže ten sociálny kontext nie je iba o tom, že som možno so svojimi spoluhráčmi alebo s ľuďmi, ktorými to robím, ale že cítim aj tú pozornosť a to, že sa mi venuje aj tréner. Čiže to je tiež veľmi dôležité. No a k tej poslednej potrebe, čiže k tej autonómii a slobode, tu je hlavne najdôležitejšie je mať voľbu. Čiže mať nejaký, možno v momentálnej situácii, mať možnosť vybrať si z rôznych cvičení, z rôznych tréningov, pretože neviem, ako to máte vy, to som vôbec nezisťovala, ale určite viacej podporím vnútornú motiváciu, ak máte nejakú možnosť voľby, čiže nejakú možnosť sám si nakombinovať tréning, skôr ako nie iba nejaké systematické dodržiavanie prednastaveného plánu, pretože opäť ten plán bude dlhodobo, bude nejaký rutina, nejaký stereotyp a opäť strácate tú možnosť voľby a tým pádom sa tá vaša vnútorná motivácia znižuje. No a nakoniec som tu dala taký, to je v podstate asi skôr pre trénerov, taký tip, je to vlastne taká nejaká vec, čo si z celého tohto výskumu vzať domov, je, že nie je dôležité sa pýtať ľudí, ako ich motivovať, ale je dôležité vytvoriť podmienky, v ktorých sa ľudia dokážu motivovať sami. Pretože keď chceme dosiahnuť tú vnútornú motiváciu, tak je dôležité nastaviť tie podmienky tak, aby tam boli splnené tieto potreby, o ktorých som teraz hovorila, pretože tá vnútorná motivácia dokáže byť dosiahnutá len, keď tí ľudia sa motivujú vlastne sami. Nie je v podstate možné, aby tréner nejako motivoval ľudí na túto vnútornú motiváciu. No a ešte by som chcela spomenúť taký veľmi dôležitý prvok, aj keď sa to možno bude zdať tak, neviem, neprofesionálne, alebo tak nezaujímavo, ale je veľmi, veľmi dôležité sa zabávať pri tom, čo robíte. To samozrejme tiež podporuje tú vnútornú motiváciu. Okrem iného to prináša endorfíny a serotonín. A vlastne, ako môžeme opäť nejako rozvíjať to, že sa budeme zabávať, pretože samozrejme po rokoch hrania badmintonu to môže byť ťažké sa stále zabávať. A teda vlastne dá sa to podporovať tým, že stále bude nejaký element nejakej súťaživosti na tréningoch, nejaká výzva, ako som spomínala tú challenge a takisto stále predstavovať nejaké nové veci, nové cvičenia, nové tréningy, aby vlastne sme sa stále mohli zabávať a aby stále tam bol tá súťaživosť a to, že si to užívame. No a takisto veľmi dôležitý je humor, aj keď sa to možno tak nemusí zdať na prvý pohľad, ale keď sa povie nejaký humor a šport a nejaká zabava, tak ja si hneď predstavím Usaina Bolta, preto som to dala aj jeho fotku a vlastne aj taký jeho citát, čo povedal, že you have to enjoy yourself to run your best. A myslím si, že naozaj on je takým najlepším príkladom, ako vlastne ukázať tú dôležitosť toho, že čím viac si niečo užívame a nás to baví a smejeme sa pri tom, tak tým v podstate to zvyšuje našu motiváciu a celkovo to priniesie lepšie výsledky. A mám tu ešte také video, ktoré by som to vlastne chcem ukázať, pretože ako vlastne humor môže znížiť tlak a napätie, aj keď sa to možno nezdá, ale možno aj vy, ak si predstavíte nejakú situáciu, neviem, či sa vám to niekedy stalo v nejakom možno napätom zápase, že sa stalo niečo také zrazu smiešné alebo zabavné, čo ste nečakali, alebo možno, ak sa vám to nestalo, tak si iba viete predstaviť, že ako to môže znižiť tlak a napätie. No a teraz pustím toto video, to je z Wimbledonu v semifinále. Čiže vlastne jeden hráč sa spýtal tejto hráčky, to už dosť staršie video, či si ho vezme počas semifinále veľmi akože napätý zápas.
No, ona vlastne odpovedala, že a koľko peňazí máš. Čiže nakoniec tento zápas vyhrala, samozrejme nedá sa povedať, či to bolo preto, ale iba som tým chcela zdôrazniť tú dôležitosť toho humoru, ktorý môže mať aj v týchto vážnych zápasoch vo Wimbledone v semifinále, ako veľmi to môže poslúžiť tomu, že to zníži tlak a napätie. Určite si viete predstaviť, že vlastne teraz to, ako to nejako tak zľahčilo tú situáciu. No a teda, aby som sa dostala aj k súčasnej situácii, tak teraz by som vám chcela povedať nejaké tipy, nejaké stratégie alebo techniky, ako by ste mohli ostať motivovaní v súčasnej situácii, pretože je to veľmi náročné. No a teda na začiatok myslím si, že je veľmi dôležité nájsť to svoje prečo. Čiže každý z vás má nejaký osobný dôvod, čo je to jeho prečo, prečo s tým začal, prečo celý čas neprestal a čo je jeho to dôvod, prečo stala hra badminton. A vlastne tak, ako som spomenula, že motivácia je komplexná, tak určite tých vašich dôvodov je viacej. Čiže určite máte tých dôvodov viac a myslím si, že čo by bolo super, je si ich napísať na papier a dať si ich na nejaké miesto, kde ich často uvidíte, tie vaše rôzne dôvody, prečo to stále robíte. A vlastne, keď si ich niekde položíte, kde to môžete vidieť a máte tam naozaj rôzne dôvody, čiže napríklad jeden z toho môže byť, že hrám badminton, pretože chcem vyhrávať turnaje. Avšak v momentálnej situácii vás to možno veľmi nemotivuje, pretože momentálne sa nedá vyhrávať turnaje. Avšak keď jeden z vašich dôvodov je napríklad to, že chcem sa cítiť fit, chcem byť zdravý, chcem sa zlepšovať a chcem byť lepším človekom, možno čo sa týka nejakej mentálnej, ale aj fyzickej stránky, chcem na sebe pracovať. Ak to je jeden z vašich dôvodov a máte ho niekde položený, tak vlastne to môže slúžiť ako vaša motivácia, že sa na to pozriete cez deň a si poviete, aha, tak toto je to moje prečo. To je preto, čo to robím, mám to na očiach a stále to vidím, nezabúdam na to, pretože naozaj je veľmi dôležité, možno sa to ani tak nezdá, ale je veľký rozdiel medzi mať niečo v hlave a mať niečo na papieri. Preto už iba to, že si to už napíšete a že si to niekde dáte a že to máte stále na očiach, naozaj pomôže oveľa viac ako iba to, že no mám to v hlave, tak hrám badminton, lebo chcem vyhrávať a niečo také. Ďalšou takou vecou, ktorú vlastne by sa dalo, vám by som teda odporúčala si niekedy vyskúšať, keď budete mať čas, je si predstaviť, ako sa vám splní nejaký veľký sen. A teraz hneď na začiatok chcem povedať, že nie je vlastne pointa toho, aby sa ten sen naozaj splnil. Nie je to dôležité, či sa naozaj splní alebo nie. A teda ten sen, ktorý si predstavíte, môže byť strašne, možno sa zdať nereálny, nesplniteľný. Môžete si predstaviť, ako vyhrávate olympiádu, alebo hoci aký váš sen je. Ale pointou tohto je, aby ste precítili vlastne tú emóciu, ktorú pri tom máte. Čiže keď naozaj sa nad tým zamyslíte na nejaký čas, na možno na minútu, alebo neviem, nemusíte to robiť teraz, samozrejme, môžete to niekedy inokedy. Ale vlastne pointou toho je si premyslieť to, ako sa cítite a precítiť tú emóciu. Čiže to, ako sa cítite, napríklad ja, keď si predstavím, že sa mi splní nejaký veľký sen, tak v podstate to cítim tak v celom tele, cítim tak v bruchu také nadšenie, na hrudi takú ako keby píchu. Proste veľmi dôležitá je tá emócia, aby ste ju zažili, aby ste ju precítili a vlastne aby ste dovolili tej emócii, aby ona vás motivovala ďalej, čo robiť. Čiže stále potom si budete môcť vybaviť to, takto som sa cítil, keď som to predstavoval a to je to, čo chcem, aby ma posúvalo ďalej. No a ešte jeden tip, ktorý si myslím, že na toto obdobie je teraz veľmi aktuálny, je si predstaviť, že ste v budúcnosti a pozeráte sa späť na toto obdobie. Čiže si možno predstavte, že ste niekde o 5 až 10 rokov dopredu a pozeráte sa naspäť na tento rok, čo teraz v podstate už to bude skoro rok v marci, čo v podstate lockdown a všetko. Čiže predstavte si, že sa pozeráte späť na toto obdobie a v podstate si uvedomujete, že to bolo niečo veľmi unikátne, že možno veľmi, veľmi málo generácií športovcov zažije niečo také vo vašom živote. Čiže bola to veľmi unikátna skúsenosť a zároveň to bolo v podstate skoro rovnaké pre všetkých športovcov, pretože každý bol v nejakej novej situácii a každý mal v podstate, dá sa povedať, že zlé podmienky.
Ale opäť, čo cítite, keď sa pozriete späť na toto obdobie? Cítite sa byť hrdý, že áno, bolo to zvláštne obdobie, bolo to niečo, na čo som možno nebol pripravený, ale využil som to na 100% a využil som z toho najviac, vyťažil som z toho najviac, ako som mohol. Čiže bolo to pre mňa niečo nečakané, ale v podstate som dal zo seba všetko a som teraz na seba hrdý, keď sa pozriem na to späť, že ako som sa dokázal adaptovať a koľko som z toho vyťažil. Čiže to je jedna vec, ako sa možno by ste sa možno cítili. Druhá možnosť je, že by ste možno cítili nejaké sklamanie alebo nejaké výčitky. Čiže keby ste sa pozreli späť a vlastne si tak sa zamyslíte, že no, mal som rok, ale vlastne ako som to využil. Mal som rok, bol som doma a možno ideálne, keby som mohol vrátiť čas, tak by som to využil nejak inak. Možno by som robil viacej, ale v podstate teraz sa mi veľmi nechce a som lenivý. Čiže ak si to teda predstavíte a cítite nejaké tie výčitky alebo nejaké to sklamanie, tak je dôležité si zapamätať, že toto obdobie sa ešte neskončilo. Čiže ešte stále sa dá ovplyvniť to, ako sa cítite. Čiže ideálne je proste začať hneď. Ak teda cítite nejaké výčitky, tak stále sa to dá zmeniť a stále sa dá dosiahnuť to, aby raz potom v tej budúcnosti, keď sa pozrite späť, aby ste boli na seba pyšní, že takto som to využil, som na seba hrdý, spravil som zo seba, dal som zo seba všetko, vyťažil som z toho najviac. Takže to je iba tak, že ešte stále je vlastne šanca vyťažiť z toho tú najviac, ak ste možno doteraz sa vám to nepodarilo. No a v podstate na záver by som teba tak zhrnula, že čo si vziať z tohto celého dnešného webinára, tak myslím si, že tie typy motivácie, ktoré sme spomenuli, to spektrum tých šiestich motivácií od tej žiadnej až po tú vnútornú, je to dôležité možno rozlišovať tieto typy a vedieť možno, kde sa nachádzam konkrétne. Takisto tie spôsoby, ako zvyšovať vnútornú motiváciu, čiže tie tri psychologické potreby, ktoré som spomínala, tá kompetentnosť, ten sociálny kontext a tá autonómia. Zároveň dôležitosť zabavy a humoru, či už aj u trénerov, aj u hráčov. No a potom tie typy, ktoré som vlastne teraz spomenula. Čiže nájsť to svoje prečo, zapísať si tie dôvody, vidieť ich, mať ich pred očami, využiť tú emóciu, ktorú cítite pri predstave vašich snov, aby vlastne vás motivovala ďalej. A potom ďalej sa, vlastne to, čo som spomínala teraz na konci, je, že sa pozrieť späť, predstaviť si, že ste v budúcnosti, pozrieť sa späť a vlastne zistiť, či ste so sebou spokojní, alebo ak teda nie ste, tak ešte stále s tým niečo urobiť. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem, že ste dávali pozor asi a dúfam, že ste sa niečo naučili prípadne. Sorry, ideme. Ako dosť tej teórie, samozrejme, hej. Ja si uvedomím jednu vec, hej, akože aspoň trošku, ty ozaj najlepší športovci, alebo aspoň, čo ja mám za to informácie, čo som sa ja dostal ku nejakým teóriám ja svojim teóriám, tak v podstate všetci špičkoví športovci už sú vo fáze, kedy majú nielenže schopnosti. Nejakú tú knihu, hej? Nie, ťa veľmi dobre počuť. Nemá dobre počuť? Lepšie teraz? Uh-huh. Že v podstate tí vrcholoví športovci alebo tí top športovci už sú na takej úrovni z vlastnej skúsenosti a nielen z vlastnej skúsenosti, ale práve že aj z tej teoretickej stránky sú na takej úrovni, že už dokážu vlastne bez toho, aby tú psychológiu vyštudovali,
napísať určitú časť alebo určitú stať tej psychológie alebo toho, tej časti psychológie športovca. Ale tu chcem zdôrazniť to, že je veľmi podstatné čítať. Je veľmi podstatné čítať rôzne, nechcem povedať, že knihy, ale jednoducho ozaj aj nejaké teoretické takéto prezentácie, ako nám Sara dala teraz, je veľmi podstatná preto, aby to nebolo len na intuíciách, aby to nebolo len na nejakých pocitoch, emóciách, psychoemóciách, ale ozaj, aby to bolo niečo, čo teoreticky viete, máte to prečítané, to, čo Sara urobila nejaký rešerš nejakých pánov psychológov ako študentka, dala nám to a my teraz by sme to mali, alebo vy hlavne ako hráči by ste to mali nejak strebať teoreticky a podľa určitých princípov pristupovať aj v praxi takto. Hej. Tak sa to akože kvázi učí, hej, tá psychológia. A samozrejme do toho vstupujú vlastné emócie, hej. Čiže ozaj je veľmi podstatné sa aj teoreticky vzdelávať. To som tým chcel povedať, keď ma je dobre počuť. Hej. Hej, jednoducho, hej, ten hráč by mal byť aj teoreticky vzdelaný. Nielen hráč, akože dobre, prináša mi to zábavu, prináša mi to, áno, do určitého levelu, ale od určitého levelu, keď sa chce posunúť hráč vyššie a chce byť ozaj akože vážnym hráčom, tak mal by jednoducho viacej sa zaoberať teóriou. Tam mu pomôže. A potom následne sa vie vysomáriť z vlastných emócií a z vlastnej praxe. Ne? A ak v podstate dosiahne vrchol, tak potom môže napísať knihu ako Roger Federer alebo niekto iný. Chára môže napísať takú knihu. Zase nepočuť. Tak jednoducho preto, lebo ozaj zažil niečo a verte tomu, že prešli títo hráči. Jednoducho títo hráči. Počkaj, tak to robím. Teraz ma je počuť? Lepšie? Uh-huh. Je to lepšie teraz? Uh-huh. Tak títo hráči v podstate prešli určite veľmi početnými takýmito webinármi, workshopmi psychológie, že jednoducho ono to vyzerá, že sú odolní, že sú skúsení, že majú za sebou tisíce zápasov v tenise v iných športoch, ale verte tomu, že treba sa teoreticky vzdelávať, jednoducho treba. Bez tej teórie nie je prax. A to platí do miery, kedy chcete zvýšiť nejaký progres, nejakú úroveň a určite sa Sara dostane aj verím tomu, že budeme spolupracovať, sa dostane k takým pojmom, ako je napríkladové plato alebo tá stagnácia, ten regres trošku, tak vlastne sa prekonáva tým, že ozaj hráč začína študovať, teoreticky sa vzdeláva a to by mu malo pomôcť. A pri teoretickom vzdelávaní je taká sranda, že môže zmeniť obu, môže zmeniť grip, môže zmeniť výplet, môže zmeniť značku rakety a to deje. A to je vec teórie, nie je to vec praxe. Jednoducho zistí, že sa dočíta, že keď potrebuje dotrenovať to, tak musí urobiť to. A jednoducho, áno, je to vec trénerov, tí sú zodpovední za to, to bolo veľmi pekne povedané. A tréner má vytvoriť vlastne to pracovné prostredie, aby bolo možné pracovné prostredie. A pracovná skupina, keď tréner na teba zjape na tréningu, keď tréner na tréningu je zlý, je demotivujúci, mal by byť motivujúci, mal by byť, samozrejme, keď ti dá behať na hranici aerobného prahu a ty nevlázeš, tak samozrejme je to zlý tréner v tomto ponímaní. Určite sa v duchu smejete, že ste už nadávali na trénerov, že prečo toľko beháme, ale a on to myslí dobre. Jednoducho treba mať aj tvrdý tréning a potom si to neskôr uvedomíte. Niektorí kvôli takémuto drillu končia. A ja to verím, že určite sa k tomu dostaneme a Sara nám to vysvetlí aj takouto teoretickou rovinou. Mňa to bavilo. Že by som nedorozprával dlhšie, ak Sara. Mňa to bavilo. A tá prezentácia, možno by bolo dobre, keby bola možno, že mailom zaslaná. Určite sa to dá, samozrejme.
že by tá kostra tej prezentácie bola mailom zaslaná, ono je to dobre mať, tak si to občas otvoriť, prezrieť, sa v tom zorientovať, vie to naštartovať tie procesy psychológie. A treba povedať, vidíte, Sara je v Liverpoole a študuje to, doktorantské štúdium. Jednoducho, psychológia je jedna obrovská veda a je to obrovská, jednoducho, taká časť športu, ktorú niekto odmieta, ale v dnešnej dobe, keď chce byť niekto vrcholový športovec, musí sa venovať tejto vlastne športu. Z mojej strany všetko. Aj z mojej asi. Mňa to bavilo, ja nemám s tým problém. Ak by ste chceli, kľudne si dať mikrofóny a dajte Sáre nejaké otázky, keď chcete konkrétne. A myslím si, že ak by ste do budúcna, si tak ľudia sa dokonca máte na Facebooku s fotkou, tak viete nakontaktovať. Ja si myslím, že určite to pomôže. A ja ešte z jednej veci chcem povedať. Nechcem teraz nejak... Počkajte, lebo teraz tu mám juniora. Pozdraví. Ahojte. Ahojte. Chcem som povedať jednu vec, že a ja som študoval vysokú školu a ja som prišiel do praxe a mal som, prídem za chvíľočku, a mal som úplne iné názory a úplne iné zmyšľania ako učiteľa, ktorí učili, alebo tréneri, ktorí trénovali 20 rokov. A treba sa učiť od starších samozrejme, ale ja som veľmi, veľmi za to, aby mladí progresívni ľudia, aj typu Sara, študenti, ktorí ešte nemajú skončenú školu, vzdelávali a dávali informácie, dávali svoje know-how, lebo to know-how je také, ešte také, dá sa povedať, neovplyvnené. Je proste, je to ich, je to ich entuziasmus, entuziasmus, to stačí, myslím. A som strašne motivovaný niečo vedieť, niečo dokázať na tej výške. A Sara určite patrí medzi tých študentov momentálne a poznám ju natoľko. A myslím si, že možno, že keby ste mali webinár aj so skúsenejšími psychológmi z nejakých profi firiem, z tých takých motivačných a team buildingov a tak ďalej, možno by vám nedali toľko, čo dnes mne napríklad dala tá prezentácia, lebo to bolo celkom dobré. Takže ja mám rád, keď mladí ľudia a študenti začínajú vzdelávať, pretože je to také fresh, je to taký iný náhľad, ako keď niekto zabehaný 20 rokov. Ja už geografiu ináč učiť nebudem, ako učím. Snažím sa načo zmeniť, ale tí mladí študenti, keď prídu tak na prax, tak ja sa od nich veľa učím. A to sú len študenti, to som chcel povedať. Dobre, nebudem vás zdržiavať. Ak chcete, kľudne komunikujte so Sarou ďalej. Myslím si, že kto chce, sa môže už odhlásiť, a kto chce ešte Sari, keď chceš ostať, že si nakontaktuješ niekoho a chcete sa porozprávať, kľudne môžu. Kľudne teraz, alebo ak neviem, aby ste nechceli napísať, tak kľudne. Ty už si daj potom kontakt na Facebooku, ja už sa budem musieť odhlásiť. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Potom kľudne môžete mne alebo Judit napísať nejaký taký feedback, čo by ste chceli do budúcna. To až sa budeme pýtať, budeme mať takú tú anketu, ako Saru, nechcem to tak povedať, využiť, hej, ale využiť určite. A porovnáme si nejaké veci, ktoré budeme mať od Sary, ktorá prezentuje určite nejakú úroveň Univerzity v Liverpoole, myslím si, že vyššiu úroveň, ako my sa vieme dostať na slovenskú športové psychológii, ktorú som mimochodom aj študoval 3 semestre a veľmi málo literatúry bolo, strašne málo literatúry bolo k tomu, takže ja sa teším na takéto veci. Dobre? Takže ja sa vlastujem a vy si ešte pokomunikujte. Neviem, či Judit je pripojená. Je. Dobre, tak ja tým pádom by som to, dá sa povedať, ukončil. Sari, kľudne sa rozhúd s nimi a môžeš ešte Judit potom angličtine povedať, že je koniec, že máme to za sebou. Dobre, ďakujem. Tak sa maj. Dobre, tak sa majte. Ahojte. Čau.
Yeah, so we were just speaking with Tibor, and that's, it's over, and he just gave me